Turnaj bol, ako názov hovorí, memoriál Jozefa Geru. To bola osobnosť, ktorá sa pričinila o zlepšenie hádzanej šaly. Družstvá boli pozvané tak, aby my sme tvorili ako najslabší článok turnaja. To znamená, že všetky družstvá boli z vyšších súťaží z okolitých štátov. Mali sme tu z Čech, z Maďarska a domáce družstvá. Bola to ako príprava na nadchádzajúcu sezónu, teda túto polsezónu, ktorá začína o týždeň s zápasom Šala Modra doma. Čo sa týka hernej činnosti, tak sme si vyskúšali aj takých hráčov, ktorí dostali chuť znovu si zahrať. To bolo vidieť aj na našej hre, ktorá bola kúskovaná, ktorý ešte tým nebol zohratý. A vlastne tieto zápasy slúžili na to, aby sme si pozreli to v reálnom priestore, čase, že na čo máme, čo potrebujeme zlepšiť. Máme tam rezervy jak v obrane, tak aj v útoku, ale vieme aspoň na čom potrebujeme pracovať. Vyskúšali sa hráči na postoch, takže aj tomto je už jasno pre trénera, že čo treba ako upraviť. Ambície nejaké veľké nemáme, chceme sa udržať približne v strede tabulky, na čo reálne ako tento káder má. Chceme hrať s chuťou, chceme hrať hádzanú, chceme to spopularizovať. Tento turnaj slúži takisto na to, bohužiaľ asi ľudí trošku niečo iné zaujíma ako šport, lebo návštevnosť bola mizerná. Ťažko to hodnotiť, že čo je príčinou. Či je to televízny program, či je to počítač, internet, ťažko. Prichádzajú ľudia tí, ktorí nejakým spôsobom sú spätí so športom, či sú futbalisti, hádzanári alebo ich rodinní príslušníci, ktorým človek nemusí ani zdieľať cez nejaké médiá, že bude niečo, aj tak sa na to pýtajú a dojdú.